volám sa Petra, som creepy hippie a fantazáčka. A dnes sa cítim presne ako vyzerajú moje vlasy. Ako vyžmechané X-Men. Teda Krypsmen. Uvedomila som si totiž, že som sa dostala na pokraj vyhorenia, ale toto video nemá byť o nejakom sťažovaní sa, iba o tom, ako chcem momentálne zmeniť svoj internetový obsah a snáď s tým aj svoj život. Ako si mohol všimnúť, opäť som tento svoj YouTube kanál začala tým, že som rozprávala o najhorších zážitkoch svojho života, o násilí na ľuďoch s postihnutím a ničom dopade ableizmu. Každý svoj následujúci vlog som akýmsi spôsobom otočila na vysvetľovanie toho, čo spôsobuje ableizmu. Či už to bolo o tom, ako som čítala knihu, ktorá sa mi síce páčila, ale bola tam nejaká poznámka o ableizme. Následne som síce hovorila aj o pozitívach, o tom, ako sa reprezentácia ľudí s postihnutím diametrálne odlišila a zlepšila, ale počas tohto rozprávania som vôbec nezabudla napríklad do poviedky o drakovi, ktorá sa ma hlboko dotkla. A nezabudla som do nej iba preto, že nebola vôbec o postihnutí. Obidva moje výlety do kina, ktoré som zdokumentovala vo vlogu, dopadli rovnako. Rozprávala som o pozitívach a negatívach reprezentácie postihnutia, ale nerozprávala som vôbec o tých ostatných veciach, ktoré ma nadchli alebo ktoré sa mi nepáčili. Ešte je vlog o mojom zatiaľ najkrajšom zážitku tohto roka, ktorý bol Slavkon. Som zväčšene zaplnila rozprávanie o tom, ako niekto pokazil informácie o bezbariérovosti a ako mi to skomplikovalo zážitok. Pričom, ako hovorím, tým, že to bol najkrajší zážitok tohto roka, môžeš predpokladať, že sa tam stalo milión super vecí a bola som strašne šťastná, ale tým, že sa to netýkalo postihnutia, ale niečoho vzdelávacieho, tak som tým veciam nedala toľko priestoru ako bezbariérovosti a ableizmu. A zakončila to teda úvaha o umelej inteligencii, ktorá bola ako vystrihnutá z vlogu života plného esemálie. Pričom na tomto videu som sa tak nádrela, že som si ledva dávala predstavky do jeho vydania. Úplne ma boleli ruky, pretože som také dlhé hodiny v kuse editovala. Počas tvorby tohto videa som bola nadšená, že niekomu dám proste niečo veľmi hodnotné a nové a takúto úvahu som nevidela na celom internete, lenže toto nadšenie sa zmenilo vo frustráciu v momente, keď som videla, že podľa interakcií a kliknutí či už celého videa alebo zo strihov na YouTube Shorts, Facebook a Instagram Reels a TikToku nemá žiadny úspech. Toto video v skutočnosti má oveľa menej kliknutí ako môj prvý článok na vlogu. Ten som písala približne 6 hodín, čo je približne 8 času a snahy naproti editovaniu tohto YouTube videa. Očividne teda moja snaha a práca na mojom YouTube kanáli, ako vyzerá, aktuálne nebola priamo umerná výsledkom. Lenže nevedela som, ako v mojej internetovej tvorbe postupovať inak. Ableizmus mi úplne pohodil život. A nečudujem sa, veď ableisti mi priveľakrát ubližili. Obávam sa ísť na výlet, pretože moje myšlienky sa točia len okolo toho, že čo ak to naozaj nebude nejakým spôsobom bezbariérový či prístupné. Čo ak mi informácie na internete klamali o bezbariérovosti, čo ak mi pracovníci danej budovy poskytli nesprávne alebo zavádzajúce informácie. Veď sa mi to stalo už toľkokrát. Obávam sa otvoriť knihu, keď uvidím, že sa tam nachádza postava s postihnutím, pretože človek namiesto oddychu, ktorý mi táto kniha môže poskytnúť, tá postava bude len úrážkou. Ako sa to stalo už toľkokrát.
Obávam sa teda oddychnúť si. Obávam sa investovať čas do nových medziľudských vzťahov, pretože už toľkokrát som sa stretla so sklamaním či zradou. Keď som venovala čas rozprávaniu sa s ľuďmi, ktoré ma vyčerpáva v akejkoľvek forme, či je to verbálna forma alebo forma písania do chatu, tak som sa po mnohých hodinách stretla s tým, že oni ma vlastne berú nejakým spôsobom ponižujúcou ako dieťa s ľútosťou. Proste to nie je úprimný vzťah, nie je to dôstojný, rovnocenný vzťah. Obávam sa vyhľadávať zdravotnú pomoc, pretože toľkokrát nado mnou zdravotníci mávli rukou, že nemá zmysel liečiť ma, pretože veď aj tak som postihnutá a taký človek by žiť nemal. A teda samozrejme, že kedykoľvek robím čokoľvek, keď viem, že som sa v tejto situácii desiatky raz, možno stovky raz stretla s ableizmom, tak moje prvé myšlenky padnú na to, ako sa ja môžem ochrániť voči tomu, aby sa ten ableizmus opäť nestal. A nie na to, aby som si užila túto situáciu. Poznám neskutočné množstvo ľudí s postihnutím, ktorí majú presne rovnaké obavy a tieto obavy im až bránia v tom, aby žili akékoľvek pestrý život. Ale vždy som si hovorila, že nie je to. Ja taká nebudem, veď predsa ja sa tomu ableizmu bránim, bojujem s ním a vzdelávam o ňom, aby sa už viacej nedial. Ja nie som taká, že prestanem žiť svoj život preto, lebo ableizy existujú. A tak som teda pokračovala v tom, že vraj obrannom mechanizme, o ktorom som hovorila aj vo svojom prvom videu. A dnes som chcela natočiť komplexný zoznam pojmov, ktoré sa majú a nemajú používať, spojený s ľuďmi s postihnutím. Nedokázala som sa ale donútiť ani k tomu, aby som si napísala základný zoznam týchto pojmov typu postihnutá, áno nie, handicapovaná, áno nie, zdravotne znevýhodnená, áno nie. A zároveň som si nevedela ani vybrať iné poučné video z tých mnohých až tvoriek mojich nápadov. Pritom mi to nedáva zmysel, veď toľké veci ma každý deň nadchnú, o ktorých sa neviem prestať rozprávať s mojimi priateľmi. Ale nič z toho som si nedovolila zdieľať na svojich sociálnych sieťach, vrátane YouTube kanálu, pretože sa mi to nezdalo dosť dôležité. Aj v čase natáčania tohto videa stále súhlasím s tým, že nevidím zmysel v tom tvoriť obsah, ktorý nemá nejakú pridanú hodnotu. A tou pridanou hodnotou myslím obsah, ktorý nenájdeš len tak kdekoľvek. Dajme si napríklad komikov. Ja ich síce sledujem a rešpektujem, pretože viem, že ja by som to sama nedokázala. Ale zároveň nie je vôbec náročné na internete nájsť človeka, ktorý robí vtipné videá. Akokoľvek milujem let's playe, takisto nie je problém nájsť youtubera, ktorý kričí na hororovú hru. Nie je problém nájsť vlogerov, ktorí zostrihajú 10 dokonalých minút svojho života, aby pôsobili, aký majú nepredstaviteľný život. A ono je to v poriadku. Každý typ tohto obsahu má nejaký účel, lenže ja chcem meniť svet, ja chcem meniť životy, ja chcem meniť systém. A nevedela som si predstaviť, že by sa dôležitý obsah dal podať nezáväznou formou. A tak som nebola schopná napísať jediný článok či status na internet, natočiť jediné video, napísať jediný príbeh bez toho, aby spadol do narratívu ableizmu. To neznamená, že je zlé písať o ableizme. Naopak, my potrebujeme tieto diskusie, potrebujeme vzdelávanie o ableizme, aby každodennný človek nešíril takéto správanie, ale zároveň samozrejme človek sa v ňom nesmie utápať 24/7. Lenže keď som čokoľvek začala tvoriť, moja mentalita bola taká, že veď čo by mohlo byť dôležitejšie ako ableizmus? Čo je dôležitejšie ako toľké utrpenie, ktoré nás dennodenne sprevádza? A tak som sa zakliala do takého začarovaného kruhu.
Nič nemá väčší zmysel ako ableizmus, ale s ableizmom nemá nič zmysel. A ak ma dlhšie čítaš alebo sleduješ akýkoľvek tému môjho obsahu, tak si mohol všimnúť, že som sa často sťažovala na to, že sa moja tvorba niekam neposúva. To isté som robila do chatu mojej kamarátky, takže sa verejne ospravedlňujem. Veď kto by neustále chcel počúvať takéto reči? Dnes je na Slovensku všetko zlé. O týždeň všetko je na Slovensku zlé. 2000 years later. Všetko je ešte horšie. A už sama, keď som písala tie sťažnosti, tak som si tak začala hovoriť, že Petra, ja viem, že nedokážeš spojiť palec a ukazovák, ale drž hubu. Veď ja sama takto nechcem žiť. Moja túžba odstraňovať ableizmus, zmeniť Slovensko, snáď niekdy neodíde. To ale neznamená, že keď sa povie Petra Eller, chcela by som, aby to bolo synonymum tej osoby, ktorá len všade vidí problémy a nič z toho. Áno, chcem vzdelávať, áno, chcem robiť aktivistické projekty. Nechcem si niekoľko hodín každý deň vyhradiť na to, že toto je ten pracovný čas, keď ja si umožňujem, pretože rozmýšľam o tom, ako neustále prežívam násilie. A tak som si počas tejto úvahy uvedomila, že v momentálnej spoločnosti je realitou a teda aj aktivizmom aj to, keď je človek s postihnutím šťastný. Chcem presne týmto spôsobom vziať moc ableizmu a vložiť tú silu do jeho odstraňovania. Nie sa najprv unaviť kričaním o ableizme a potom nevládať niečo s ním urobiť, ale naopak bojkotovať ho dôkazmi, že ten ableizmus naozaj nemá pravdu a ľudia s postihnutím sú schopní šťastia, spokojnosti, slobodomyselnosti a nie sme len obeťmi. Odteraz budem natáčať videá nie o bolesti, ale o šťastí. A ak náhodou budú o nejakých zásadných problémoch, tak mi prinesiem zároveň aj praktické riešenia. Ak ťa teda zaujímajú moje budúce šťastnejšie videá, daj mi na rozdiel o zdravotníkov odber. Podporiť ma môžeš na Patreone, kúpom merču na Hendekope, ďalšími spôsobmi popise videa, alebo na mojom webe petraeller.sk. Maj sa fantasticky.